Dovedete si představit tornádo takové síly a náhlosti, že přímo před vašima očima zvedne vysoko do vzduchu oba vaše rodiče, kteří nic netušíce seděli na zahradě? Pustím vám teď krátký úryvek z monitoringu klimatu od 2. do 12. července a odkaz zanechám v komentáři. Večer 6. júla zasiahla východnú časť čínskej provincie Hubei, jedna z najvzácnejších a najničivejších poveternostných katastrof za posledné roky v krajine. Regiónom sa prehnala silná línia búrok sprevádzaná výdatnými zrážkami, silným vetrom a niekoľkými tornádami. Na meteorologických staniciach 53 obcí sa sila nárazov vetra pohybovala od 8 do 13 bodov. Najšokujúcejšou vecou pre miestnych obyvateľov aj meteorológov však boli tornáda. K najzávažnejšej devastácii došlo v okrese Huanggan a susednom Ezhou. Jeden z vírov kategórie EF2 sa vytvoril v centrálnej oblasti Echen v okrese Ezhou. Lievik sa prehnal cez husto obývané štvrte vo večerných hodinách, keď bolo ešte veľa ľudí v uliciach. Živel po sebe zanechal popadané stromy, úlomky striech a stavebných konštrukcií. Niektoré cesty boli zablokované. Tornádo si zachovalo svoju ničivú silu a zamierilo k rieke Yangtze-Kiang, po ktorej v tejto oblasti ročne prechádza asi 120 000 lodí. Pri zvyčajnej intenzite dopravy mohli byť následky nepredvídateľné. Našťastie však Úrad pre námornú bezpečnosť nečakal na vizuálny prejav tornáda a dopravu v predstihu zastavil. Viac ako 720 plavidiel dostalo rozkaz opustiť plavebnú dráhu, presunúť sa do chránených vôd a zakotviť. Preto keď lievik presekával rieku, v ceste mu nestáli žiadne pohybujúce sa lode. V oblasti Huanggan tornádo zasiahlo okres Huangzhou. Trvalo len niekoľko minút, ale počas tejto doby sa prehnalo cez obytné štvrte, cesty a priemyselné územia. Vietor strhával strechy, rozbíjal okná, lámal stromy a poškodzoval elektrické vedenie. V jednom logistickom parku boli prevrátené nákladné autá s hmotnosťou niekoľkých tón. Niektoré boli odmrštené približne na 30 metrov. Skladové budovy prišli o steny a strechy, kovové konštrukcie boli dokrkvané a po okolí sa rozleteli úlomky obkladov a stavebné trosky. Tornádo zasiahlo aj Pedagogickú univerzitu Huanggan. Takmer všetky vonkajšie sklá knižnice boli rozbité a zo strechy štadióna bola strhnutá krytina. Viac ako 100 študentov utrpelo zranenia rôzneho stupňa závažnosti. V prvých hodinách centrálna nemocnica Huanggang prijala 178 zranených ľudí. Miestny obyvateľ rozprával o tragickej smrti svojich rodičov. Sedeli na dvore, keď sa priblížilo tornádo. Bol svedkom toho, ako ich tornádo zdvihlo vysoko do vzduchu, než spadli. Ich telá boli nájdené až nasledujúci deň. Celkovo bolo tornádom v provincii Hubei. Co myslíte? Může se to stát i u nás? A budeme na to připraveni?